INECOM, mimovládna nezávislá nezisková organizácia, ktorá podporuje ekonomické a sociálne reformy na Slovensku, každoročne hodnotí podľa určitých stanovených kritérií budovanie v štáte, hospodárenie vyšších územných celkov, nemocníc, samospráv či škôl. Pred niekoľkými dňami zverejnili výsledky za rok 2020. V uplynulých dňoch spoločnosť INECO, ktorá hodnotí fungovanie a hospodárenie samospráv, vydala správu o hospodárení obcí za rok 2020. S potešením môžeme konštatovať, že v roku 2020 hodnotila hospodárenie našej obce známkou 5,6, čo slovné vyhodnotenie znamená výborné hospodárenie. No a z tých parametrov, ktoré sú v tejto správe dôležité, možno povedať tak, že obec Močenok v úplnom roku v rámci okresu Šalá hospodarila ako najlepšia samospráva. Samospráva obce Močenok dostala známku výborná už 5. raz po sebe a v Šalianskom okrese je spomedzi 13 obcí na vedúcej pozícii po prvý raz. V hodnotení za rok 2019 sme boli s rozdielom 1/10 za Kráľovou nad Váhom a Tešedíkovom na 3. mieste. Celkové finančné zdravie obce sa odvíja od bilancie bežného účtu, celkového dlhu, dlhovej služby obce a záväzkov po splatnosti. Záväzky po splatnosti naša obec nemá, spláca však nejaké úvery. Oproti roku 2013 sa celkový dlh obce znížil z viac ako 1 700 000 eur na 364 000 eur. V každom prípade Močenok už 5. raz za sebou obstal v hodnotení nezávislej organizácie INECO na výbornú.